Dobrý večer, moje milé. Tak vás vítam pri tomto vysielaní. Dám si dole reťazku, nech mi nezavadzia. Ako som slúbila, hlasím sa s mojou večernou rutinou dnes. Dúfam, že som v dobrej skupine. Ešte si zopnem vlasy pre istotu. Dneska nemám šošovky. Nejako ma neposlúchali. Tak som si ich už vybrala. Čiže budem si musieť dať dole okuliare. Čím vás moc neuvidím, ale tak dúfam, že niekto sa tu objavíte a budete tu so mnou, aby som sa cítila lepšie, niekedy sama na prázdno vysielam. No a teraz zistím, že som si odličovač nedoniesla oči. Dobre, takže mi dajte 10 sekúnd, odbehnem, hneď som tu. Zavodla odličovač. Už som tu. Takže náš fantastický bezolejový odličovač, Beatka, ahoj, ktorý je vlastne dvojfázový, čiže predtým, než sa s ním odličím, tak ho treba pretrepať. Tá druhá zložka vlastne odličuje vodeodolný make-up. Odličovať sa budem asi tak, že tampóniky si vopred nemusíte, ale keď chcete ušetriť s odličovačom, stačí ho potom menej, tak si navlhčite vo vlažnej vode a vyžmykajte. A potom si nanesiem na jeden, na druhý. A teraz vás nebudem chvíľočku vidieť. Takže takto si ho priložím. Ako vidíte, mám dneska výraznejší make-up. Teda ja skoro každý deň, ale tak dneska som volila rúžové odtiene. Mali by ste ho nechať takto pôsobiť, jemne popritlačať, aby to rozpustilo naozaj všetko, aj vodeodolnú maskaru. A všetko sa potom ľahšie dá dole. Niekoľko sekúnd, hovorí sa 12-13 sekúnd. Ja teraz nepočítam, takže neviem. A potom si to stiahujete, pozor, smerom dole a smerom do vnútorného kútika oka. Toto je dôležité, aby ste si vlastne... niekto tu je? Ľudská, ahoj. Aby ste si nenaťahovali vrásky, takže snažte sa ísť naozaj dovnútra. Nie smerom von a nie... Ale takto dole a do vnútorného kútika. Nemám tu na zrkadlo, ja sa pozriem trošku. Bo bez okulierov sa naozaj nevidím. Dôležité je vždy začať očkami, keď sa odličujeme. Ešte si dám trošku čistý tampónik. Ešte tu je nejaké tretie očko, kto tam je. Ahoj, ahoj. Monika, ahoj Moni. Takže samozrejme dávam si dole aj moje obočie, ktoré v podstate vidíte, ako by som ani nemala. Mám ho naozaj svetlé a také tenké, takže vidíte, že rozdiel je poriadny. Make-up naozaj robí svoje. Napíšte mi, aký ste mali deň, kto je tu so mnou. Ako sviatkujete. Tešíte sa na nový rok. Aké máte plány na Silvestra. Ja nejaké špeciálne nemám, ale príde dcerina kamarátka, takže budeme aspoň o jedného viac. Bude nám veselšie. Dobre, ďalším krokom bude micelárna voda. Možno tie, ktoré nepoužívate make-up, nemusíte, ale za mňa je to naozaj super vec, pretože s tou micelárnou vodou dám veľmi ľahko dole ten make-up. A ešte taký trik vám poviem, taký super, možno poznáte, možno nie, keď to tam nanesiete a fúknete, tak sa vytvorí taká péna a ono je to také naozaj potom veľmi príjemné na tej tvári dať potom s tým make-up dole. Ja to naozaj milujem a viem, že keď spravím všetky tieto kroky, tak naozaj vyčistím hĺbkovo a dôkladne pleť. Si dávam vždy make-up aj na krk, takže zotrem to aj stade. No a teraz
môžem ísť na čistenie. Nikdy nevynechávajte, aj keď používate micelárnu vodu, čistenie, pretože micelárna voda stiahne naozaj len ten make-up, ale nejak nevyživí a nejde hĺbkovo, takže určite lepšie čistenie. Ja teraz budem používať z rady Time Wise Repair, je to čistiaca pena, ktorú, a samozrejme sonická kefka. Takže ja si to dám, navlhčím si kefku a dám si tam trochu toho čistenia. Toto čistenie naozaj perfektne pení a je fantastické. No a jak som hovorila, kefka sa po minúte vypne, čiže budem asi minútu takto čistiť pleť. A napriek tomu, že som používala micelárnu vodu, budete vidieť, že vám potom ukážem, že tá kefka stále, tie štetinky budú špinavé. Čiže naozaj, keď chcete dôkladne vyčistiť pleť, čo samozrejme chceme, tak ja odporúčam nielen čistenie, ale aj túto sonickú kefku, ktorá vlastne tým že vibruje, tak vám vlastne z tých porov vyťahuje všetku tú špinu. A naozaj dôkladne vyčistí. Sú tam 3 rýchlosti, čiže ja väčšinou čistím na prvej rýchlosti a potom si môžem nastaviť, vymeniť, čo budem dneska robiť, to vám ukážem neskôr. A potom si dávam masážnu hlavicu a 100 minúta prešla, vidíte, naozaj kefka stále špinavá. Čiže teraz už viem, že moja pleť je dôkladne vyčistená. Naozaj stačí len čistou vodou oplachnúť, jednoduché. A teraz plachnem dole. Čistenie vodou. No a keďže v piatok je pre mňa deň, kedy používam mikrodermálnu sadu, tie, ktoré neviete, je to vlastne, sú to 2 produkty a je to konkrétne peeling a sérum na stiahnutie porov, na zmenšenie porov. Teraz si nebudem utierať, normálne by som si utrela tvár, ale tým, že idem nanašať ten peeling z mikrodermálnej sady, a ten musí ísť, je dôležité, že musí ísť, niekto tu ešte je, Monika, ahoj, musí to ísť naozaj na mokrú tvár, pretože je to silný peeling, dosť mi pripomína taký veľmi jemný piesok. A ten si vlastne budem teraz masírovať na tvári. A po dobu minúty až 2 maximálne, dlhšie nie. Ak ste nemali ešte vzorky tejto mikrodermálnej sady a chcete vyskúšať, tak určite si vypýtajte. Je to úžasný produkt a naozaj skvelý, pokiaľ vlastne vďaka tomuto peelingu sa pleť rýchlejšie renovuje, obnovuje bunky. Čiže odstraňuje jakoby tú vrchnú vrstvu kože a pleť sa začne vlastne rýchlejšie obnovovať. Čiže ak trpíte napríklad pigmentovými škvrnami, jazvičkami po akné, ja som naozaj mala otrasné jazvy, pretože som 10 rokov trpela z akné a nevedela som sa o seba starať a výražky som si vytlačila, čo samozrejme sa neodporúča. A zostali mi naozaj hlboké jazvy potom. Ale práve pomocou tohto peelingu som si dokázala pomôcť a už tie jazvičky nie poznať. Dneska mi nikto neverí, že som sa tak trápila, že som naozaj plakala pri pohľade do zrkadla. Takže ak by ste to cítili, že vás to veľmi, tak neviem, jak to povedať, škre, alebo neviem, tak si môžete ešte navlhčiť ruky, naozaj, aby to nebolo. Samozrejme, budem trošku červená, lebo je to peeling, ale to sérum, ktoré potom použijem, vlastne upokojí aj tú pleť, preto je úžasné a stiahne tie, je to minimalizátor pórov. Čiže pokiaľ máte rozšírené pory, hlavne v okolí nosa, na líčkach, ja ani neviem, koľko to už dávam. Dobre, radšej to už zniem. Môžete si odstupovať 2 minútky, ale hovorím, aj minútka kľudne stačí. Treba to zmyť veľmi dôkladne, lebo sú to také naozaj drobučké zrniečka, aby vám potom nevadili na tvári. Hi, Anna, hi!
Anna je moja nová kamarátka. Aj Magda tu je. Ahoj, Magdi. Ktorá sa práve dnes stala členkou môjho tímu. Takže pozdravujem. No, teraz už môžem osušiť tvár. Už som použila aj peeling. Tento peeling Microdermalu sadu môžete používať dvakrát do týždňa zhruba. 2-3 krát, ale ja dávam aj iné produkty, takže tých 2-krát mi stačí. Pretože peeling by sa nemal robiť každý deň. No a teraz, ako vždy, budem dávať toniku. Čiže voláme ho aj živá voda. Naozaj je to úžasný hydratačný produkt, ktorý ja milujem, takže nedávam ho nikdy na tamponíky, ale naozaj si ho nalejem do ruky a potom si ho takto nanašam, aby mi vyrovnal pH pokožky, ktorý vlastne tá voda narušila. Ešte tu mám nejaké odškodníkov, koho som nepozdravila. Veronika, ahoj, Marti, ahoj. Tak, no. Kým budem chvíľočku čakať, až to zaschne. Inak mám aj takú korejskú metódu, úžasnú na hydratáciu. Voláme to aj tak, že dáte si vlastne to toniku 7-krát po sebe na tvár. Dáte si ho prvý raz a počkáte, kým sa pekne vpije do pleti, naniesiete ho druhýkrát a proste takto 7-krát. Hovoríme, že medzi tým si máte uliac vínka napríklad a naozaj tá pleť je potom doslova naliata, krásne zhydratovaná, je to úžasné. Robím si to tak aspoň raz do mesiaca. Moja obľúbená očná maska. Opäť pôjdem do toho radšej s takouto tyčinkou. Nanesiem. Ja som vám hovorila, že ju používam aj večer, pretože očné okolie je, neviem či viete, 4-krát tenšie, než máme pokožku inde, preto vlastne prvé príznaky starnutia vidíme práve v tomto očnom okolí a o očné okolie sa treba starať viac a treba proste používať produkty, ktoré sú určené práve na očné okolie a nie dávať tam iné veci. Sú jemnejšie. Táto očná maska, hovorím, je skvelá na opuchy očí, na unavené oči, na kruhy pod očami. Má bylinkové výťažky, môžete ju držať aj v chladničke, čiže ešte proste zdvojnásobíte účinky a je príjemne chladivá. No, teraz pôjdem, keďže som vám hovorila, že najskôr idú super séra, až potom idú séra, tak teraz pôjdem na super sérum. Konkrétne ráno som vám ukázala, že používam s vitamínom C, čiže fialové, ktoré je taký neinvazívny botox. Tak teraz večer používam s kyselinou ferulovou a s niacinamidom. To je vlastne rozjasňujúce super sérum, čiže opäť vekom pleť stráca už nejaké pigmenty a môžu sa objavovať nejaké fliačiky. Práve na to je fantastické toto super sérum. Ja si ľúbim dopriať, takže ja si dám aj tak polovičku tej pipetky. A to si nanesiem na tvár, aj krk a dekolt. Teraz mám zahalený dekolt, tak aspoň na krk. A ja si to vždycky teda aj na ruky prejdem, pretože aj tu sa nám zjavujú fliačky od slnka a podobne. Čiže naozaj už mám aj dôkazy od kolegyň, ktoré to používajú, že to naozaj pôsobí na pigmentové škvrny. To treba naozaj poctivo používať. No a na ňo si budem dávať hydratačné. Bez tohto proste neviem fungovať. Naozaj používam aj ráno, aj večer. Je to vlastne kyselinka hyaluronová a ceramidy. Ceramidy sú také špeciálne látky, ktoré sú vyťažené z kaktusov. Viete, že kaktusy vydržia na púšti aj bez vody dlho. Takže je to naozaj úžasná látka na hydratáciu. A je to, hovorím, vôbec nezáleží na tom, že máte másnu pleť. Hydratovať pleť treba stále. No, ja to dám zase aj na krk a dekolt.
No, na ruky. No, chvíľočku počkám, nech sa to pekne vpije. Neviem, či tu niekto píše, nepíše. Takže inak veľa ľudí je asi prekvapených, keď im poviem, že bude mať práve o pár dní, presne o polnoci 1. januára, čiže na Silvestra oslavujem, bude mať 45 rokov, takže áno, aj v tom veku po 40 môže vaša pleť vyzerať krásne a ja musím povedať, že naozaj vidím ten rozdiel a pleť mám určite v lepšom stave, ako keď som mala 30 rokov, takže proste super. A druhým krokom teraz budem dávať, toto je mikrodermálna sada, to je ten peeling a tu je to sérum, čiže pore minimizer, teda na minimalizáciu porov. A ten musíte dávať vždycky, keď dávate ten peeling. Ja si dám také 3 stlačenia. Ten pôjde vlastne, toto sérum pôjde vždycky prvé, lebo ja používam aj viacej sér. Ja som povedala, že séra majú také širokospektrálne využitie. Toto jednak mi upokojí pleť po tom peelingu a jednak mi vlastne zmenšuje pory. A ja budem ešte dávať dneska, som sa rozhodla, dávam vždycky iné kombinácie a podobne, ale dneska budem dávať mám to už také ošúchané CAE sérum. Toto je za mňa takisto jedno fantastické sérum. Neviem, či viete, ale telo si nedokáže vyrábať vitamín C a ani ho nevie dlho udržať. Preto vlastne my ho musíme tam vlastne, či už do tela si dávate vitamín C v podobe, ja neviem, možno vitamínov alebo nejakého ovocia, tak toto aj do pleti treba dodávať vitamín C. A tento CAE, vitamín E je vlastne vitamínom krásy, takže opäť krásne pleť vyživí, rozjasní. No. A čo ja teraz spravím, keďže už som si tam naniesla aj super séra, aj séra, tak zapracujem tie séra s masážnou kefkou. Nie masážnou, hlavicou na našej sonickej kefke. A robím to asi tak, že dám si 3. rýchlosť, tú najrýchlejšiu. A zvyčajne si masírujem, niekedy je dlhšie, ale zvyčajne teda minimálne si robím minútu, masírujem tvár a minútu vlastne krk a dekolt. Hovorí sa, že s touto kefkou vlastne, keď už len minúta z masáže s touto kefkou je viac ako 10 minút, keby ste robili tú tvárovú gymnastiku. Hej. Takže, alebo jogu, alebo nie. Myslím, že sa to volá gymnastika. Tak keby ste vlastne si nejaké tie pohyby robili na tvári, tak určite to s týmto oveľa jemnejšie, rýchlejšie a má to svoje účinky. Ja si vlastne takto zapracujem tie séra hlbšie do pleti, že sa tam dostanú, kde majú rýchlejšie. A je to naozaj veľmi príjemné. Kefku používam aj inak, samozrejme, vidíte, minúta prešla jak nič a ešte minútu budem masírovať aj krk a dekolt vždycky smerom nahor a toto vlastne robíte vždycky dohora, aby nám nepadala pokožka. Mám veľmi veľa klientiek, ktoré majú práve problematický krk a dekolt, že sa o neho nestarali, starali sa len o svoj tvár a teraz to vidno, že ten o krk sa nestarali, je tam tá taká zošuverená, taká nepekná pokožka. Tak práve s touto kefkou a s pár produktami, ktoré vám za chvíľu ukážem, si dokážu naozaj pomôcť. Sú naozaj viditeľné rozdiely, keď to takto používate. Pokiaľ by ste nedávali na krk séra a ostatné veci, tak ak chcete riešiť práve len tento krk a dekolt, tak by som vám odporúčila potom, dať tonizujúce telové mliečko, za chvíľu vám ho ukážem. To je práve fantastické, na to ja ho používam samozrejme na celé telo, ale aj práve na ten krk a dekolt. Ono naozaj vypína tú pokožku, čiže toto keď by ste si dali na krk, si to teraz sám natrem miesto krému, dali si na neho naturálny olejček, aby sa krásne tá
tá hlavica potom klzala, lebo inak by to tak zadieralo, takže je to lepšie pridať ešte ten naturálny olejček na vrch. Ja si to vlastne vždycky tak aj natrem. Posledný krok, keď idem spať, tak dám si ešte tento naturálny olejček a naozaj tá pokožka tu je nádherne vypnutá a naozaj nemám žiadne problémy. Takže tonizujúce telové mlieko, naturálny olejček a sonická kefka, to je všetko, čo potrebujete na to, aby sa vám krásne vypla pokožka. Samozrejme to môžete používať aj, čo vám obísa pokožka tu, alebo kľudne masírovať aj stehna na celulitidu a tak ďalej. Proste na všetko sú tieto produkty fantastické. No a teraz budem dávať z tej novej sady toto Nighttime Recovery, čiže vidíte, že sú tu, neviem, či som tu už otvorila vôbec, hej, také drobnúčké bublinky, také rúžové sú tam. To nie sú bublinky, to sú vlastne čisté vitamíny, ktoré tým, že prejdú cez túto hlavičku, jak to stlačíte, tak oni čerstvo prasknú a vy si ich takto dostanete, odporúča sa také 3-4 stlačenia dávať, vy si ich dostanete priamo do pleti. Takže naozaj počas noci sa vám bude krásne regenerovať a napíjať vitamíny vaša pleť. Je to úžasné. Milujem túto novú sadu a určite, ak ste mali tú starú, vyskúšate túto, tak mi dáte za pravdu, že táto je oveľa lepšia a príjemnejšia. Dneska som hovorila práve s mojou kamarátkou, ktorá prešla na túto novú sadu a je rovnako nadšená ako ja. No a posledný krok, teda predposledný, potom ešte dáme očný krém, je tento moisturizer. Čiže teraz nemáme zvlášť denný a nočný krém, ale jeden krém, ktorý je väčší, ktorý máme na deň i na noc. Ale teda ráno ho doplňame s SPF 30 s denným sérom a večer s týmto nočným sérom. Akurát rozdiel je v tom, že jeden sérum dávame na tento moisturizer a naopak večer dávame nočné sérum pred tým krémom. No a úplne posledný krok, čo spravím, teda no ešte potom na krk vám ukážem, je nočný krém. Tento raz budem používať a na noc mám veľmi rada práve tento Repair nočný krém, ktorý je vlastne určený od povedzme 45 plus, ale rokov, pretože má tam viacej vitamínov a je účinnejší na tie vrásky a podobne, ale samozrejme môžu aj mladší ročníky, pokiaľ práve trpia s vrástkami, s lepšími vrástkami v očnom okolí. Dôležité je dávať ho naozaj na tú očnú kosticu, neísť príliš blízko k očiam. Má to takú striebornú hlavičku, ktorá príjemne chladí a veľmi ľahko sa to potom masíruje. Potom, keď otočím vlastne na tú druhú stranu, tam je taká gulička a s tým si to viete pekne vymasírovať. Neviem, či sa vidím. Takže toto je vlastne na tvári posledný krok. Pondelok, stredu a sobotu zvyknem používať masky, pretože maskovať treba minimálne 2-3 krát do týždňa. A takisto som si kedysi myslela, že maska, že to proste nemá žiaden vplyv, ale má to obrovský vplyv na to, ako tá pleť vyzerá, čiže aj masky vám odporúčam. Pokiaľ sa chcete poradiť, ktoré sú vhodné pre váš typ pleti, tak stačí mi napísať. Peeling používam teda 2-krát do týždňa. A medzi tým ešte používam, v iné dni používam samozrejme retinol. To vám, ak budete mať záujem, tak ukážem vám na budúce, ako používam retinol. Ak by ste mali záujem o retinol, tam je podmienka, že musíte používať a poznať, pleť teda by mala poznať naše produkty minimálne mesiac. Potom môžete prejsť na retinizáciu, to je taký proces na to, aby sa pleť na ten retinol pripravila, aby si zvykla, aby potom neboli nejaké reakcie neskôr. No a ešte teda na ten krk a dekolt zvyknem dať tento olejček. To môžete dať, pokiaľ máte suchšiu pleť, ako kľudne ho môžete dať aj na tvar. Tie 2-3 kvapky úplne v pohode stačia. Nie je to až také masné, je to veľmi príjemné. A navyše naturálny olejček nádherne vonia, čiže je to úplne super bodka pred tým, ako idem spať do postele a potom to úžasne voní. Dobre, takže
toľko odo mňa na dnes. Ďakujem, že ste tu boli so mnou. Teraz si by som vás videla. Prajem vám ešte krásny večer a ešte som sa nerozmyslela, či zajtra, alebo zase v nedelu, možno v nedelu vám ukážem, ak chcete nejaký sviatočný make-up silvestrovský si môžeme spraviť v nedelu do obeda. Tak, ďakujem, majte sa krásne, pa pa.